Človek začal s tým, čo našiel. Odlomený konár, kus kosti a predovšetkým kameň. Drevo, paroch, kosť. Menej alebo viac starostlivo opracovaný kameň predovšetkým. Predovšetkým azda preto, že prakticky ako jediný materiál najstarších nástrojov bol nezničiteľný. A zachoval sa dodnes. Milióny kamenných nástrojov roztrúsené po celom svete. A nie je to náhoda. Istý americký experimentátor sa tak vypracoval, že dokázal vyhotoviť kamennú strelku, hrot šípu za niekoľko minút, aj takúto dokonalú sekerku za niekoľko hodín. To je dôležité zistenie. Praveký človek potreboval obrovské množstvo kamenných nástrojov a bez problémov dokázal doplňať svoje zásoby. To preto sa všade dodnes nachádzajú v takom veľkom množstve. Milióny kamenných nástrojov, ktoré svoje meno predpožičali najstarším dejinám ľudstva. Kamenná doba. Vlastne dve kamenné doby. A medzi nimi najväčší medzník v dejinách ľudstva. Väčší než objav železa, rozbitie atómu, vynález výbušných motorov. Skutočne najväčší medzník v dejinách ľudstva. Staršia kamenná doba, paleolit a jej svet. Rozličné úštepy, čepielky. Mladšia kamenná doba, neolit. Dve obrovské historické éry. Tá prvá trvala milióny rokov, aj tá druhá tisíce. A potrebovali ten nekonečný čas. V paleolite sa človek na poli zviera premenil na homo sapiens. Človeka múdreho. Teda údajne múdreho. V neolite sa z človeka lovca stal človek roľník. A ten už začal meniť svet na svoj prospech. Ničil lesy a zakladal polia. Pestoval rastliny a choval zvieratá, ktoré ho živili. A tým vykonal najväčšiu revolúciu v dejinách. Začal čas produktívnej práce, predbežne čas prvých roľníkov a pastierov. Ním vďačíme za množstvo vynálezov, bez ktorých by bol aj dnešný život nemožný. Nielen za chlieb, ktorým sa zaslúžili tým, že sadili a žali. Nielen za meso zvierat, ktoré si sami odchovali. Ale vynašli aj ďalšie veci, bez ktorých by bol dnešný život nemožný. Misku, džbán, pohár, hrniec a s ním aj varenie a uskladňovanie potravín, pitnej vody, polievky, ale aj piva. Vymysleli aj dom. Nie prístrešok, aký poznáme už z paleolitu, ale naozajstný dom, ktorý mal steny a strechu. Dom, ktorý poskytoval útočište pred nepohodou, dažďom, vetrom, mrazom, ale aj miesto, v ktorom sa človek mohol cítiť ako človek. Vystreť sa, narovnať, prejsť. V neolite sa začala najväčšia revolúcia v dejinách architektúry a od prvej chvíle v dokonalej forme. Dom v Hurbanove mal obielené steny, vyzdobené ornamentom.
V domoch bol nábytok, stoličky, stôl, postele. V domoch sa tkali látky a šili šaty, ale aj učili a vychovávali deti. Dom podmienil aj ďalšie veci. Párovú rodinu, remeslo, tesárstvo, nástrojárstvo, kameno-nástrojárstvo, pretože kamene slúžili na otesávanie brvien, kálanie dosák, výrobu drevených nádob, okopávanie, ale ak bolo treba, aj na lov a boj. Bol to jedinečný svet. Vymyslel a objavil ešte stovky ďalších vecí, ktoré od seba oddelujú dve najväčšie a najdlhšie dejepisné éry. Čas pravekých lovcov a zberačov od času pravekých roľníkov. Staršiu kamennú dobu od mladšej kamennej doby, ktoré spája jedna jediná vec, a to je kameň. Kameň, ale nemohol to byť hociaký kameň. Musel byť dostatočne tvrdý a pritom dobre opracovateľný. Prevažná väčšina kamenných nástrojov na Slovensku bola vyrobená z limnokvarcitu. Ľudstvo za jeho vznik vďačí vulkanickej činnosti, sopkám, ktoré formovali Slovensko pred 16 miliónmi rokov. Vytvoril sa na konci tejto dramatickej éry, je doznievaním vulkanickej činnosti. Horúce, ale už chladnúce vodné pramene obsahovali ešte veľa kyseliny kremičitej. Tá sa vyzrážala a usadzovala na dne prehlbenín. A to je limnokvarcit. Na týchto miestach nad Kremnicou a potom najmä smerom na Žiar nad Hronom sa vyskytuje vo veľkom množstve. Ale aj na iných miestach. Napríklad na východnom Slovensku. Lenže východoslovenskou špecialitou je obsidian. Aj on vznikol pri vulkanickej sopečnej činnosti z lávy. Riolitovej lávy, ktorá prenikla na povrch alebo do vody a rýchle stuhla do sklovitej podoby. Dokonalý materiál. Nachádza sa aj inde, aj tu, na Sabovej skale. Prírodnej pamiatke, nie len z krajinárskeho, ale aj geologického hľadiska. Na Sabovej skale, nedaleko Hliníka v doline, ktorá spája Hliník so Sklennými teplicami a Banskou Štiavnicou. Lenže obsidian spod Sabovej skaly nie je taký ako východoslovenský. Kto chcel dokonalý materiál, musel až na Zemplín. Dobrý je aj rohovec. Kamenné hľuzy z kyseliny kremičitej, ktorá sa vyzrážala v dutinách vápencových a dolomitových hornín. Niektoré hľuzy vytvárajú malé umelecké diela, ktoré organické prímesy krásne sfarbili od čiernej cez hnedú až po svetlosivú.
praveký človek vedel dokonale opracovávať aj tie najtvrdšie horniny. Jednoducho vedel, kam a ako udrieť. Niekedy si však vyberal mekšie, ľahšie tvárniteľné kamene. Zrejme sa v horninách vyznal a vedel, čo potrebuje. Vedel, čo potrebuje a kde to nájsť. A tým už sme pri najstaršom baníctve. Pretože prospektorstvo, hľadanie vodných surovín je neodmysliteľnou súčasťou baníctva, ktorá navyše predpokladá dokonalú znalosť a veľkú skúsenosť. Je neuveriteľné, že praveky ľudia aj bez geologických máp, leteckej prospekcie, magnetometrie poznali všetky aj dnes známe ložiská hornín vhodných na výrobu kamenných nástrojov. Kto vie, ako to dokázali? Niektorí archeológovia napríklad predpokladajú už od najstarších čias virgulu, prútik, možno. Je však isté, že zrejme už od najstarších čias sa usporadúvali prospektorské výpravy. Špecializované skupiny, ktoré niekedy prekonávali aj veľmi veľké vzdialenosti. Dokladá to Baltský pazúrik, objavený na Slovensku. Na pobreží Baltického mora je obrovské množstvo. Celé pláže stačí sa len zohnúť, zbierať a potom dopraviť na vhodné miesto. Niečo podobné zrejme bolo aj u nás, v korytách riek a ich okolí. Keď však človek vhodné kamene na povrchu, uvoľnené vodou, vyzbieral, musel ďalšie ťažiť, dobíjať. Obsidianové globule napríklad vylamovať z riolitového tufu. Limnokvarcit, a ten je v našich podmienkach rozhodujúci, sa ťažil z povrchových výchozov. Ľudia ho lámali a rozbíjali a tým začali písať dejiny baníctva na našom území. Dnes už ťažko hľadať stopy. Je to takmer nemožné. Mladšia ťažba ich celkom zotrela. Na niektorých miestach v zahraničí sa však podarilo objaviť naozajstné, originálne, praveké neolitické bane, dnes už zväčša premenené na múzea. Jedno z najkrajších a najväčších je v poľských Krzemionkach, ktoré podľa kremenia, a ten sa tu dodnes v hojnosti vyskytuje, dostali aj svoje meno. Bane v Krzemionkach objavili roku 1925. V tom čase to boli len nehlboké priehlbeniny naokolo s nízkym valom, zo zeminy a z rozštepaného kameňa. Ten bol roztrúsený aj všade po okolí. Pri archeologickom výskume roku 1925 objavili archeológovia stovky šacht, ktoré boli hlboké 6 až 8 metrov, mali valcovitý tvar a rovné dno, z ktorého viedli hviezdicovite štôlne, diery. Boli to len nízke chodbičky, v ktorých sa dalo ledva chodiť po štvornožky a pritom boli dlhé až 30 metrov. Na miestach, kde baníci narazili na ložiská suroviny, vyrúbali komorovité priestory. Drevené podpery
pravek nepoznal. Preto v strede nechávali podperné kamenné stĺpy. Ľudia pracovali hlboko pod zemou v absolútnej tme. Museli si svietiť. V kremionkách sa našli čmuhy po fakliach. V innej pravekej bani v Anglicku si svietili kriedovými lampášikmi, v ktorých horel knôt namočený do tuku. Veľkým problémom bolo vetranie. V spomenutej anglickej bani to vyriešili vetracími kanálmi. V ich blízkosti horeli ohne, ktoré zrýchlovali cirkuláciu vzduchu. Problémom bola aj doprava vyťaženého materiálu. Hlušinou vyplňali už využité prázdne vyťažené štôlne a surovinu vynášali alebo vyťahovali na povrch v kožených vreciach. Tam sa kameň znovu triedil. Z odpadu vznikli už spomenuté valy, ktoré pomohli objaviť kremionský zázrak. Praveké baníctvo bolo ťažkou a nebezpečnou prácou. V pravekej bani objavenej v Belgicku sa našla zasypaná kostra muža a pri nej parohová motyka. Parohové motyky a špiciaky sa používali na vylamovanie kremencových a rohovcových jadier z mäkkej horniny. Baníci si pritom pomáhali drevenými palicami a takýmito mlatmi. Tento je obzvlášť krásny, ešte aj so zreteľnou ryhou na pripevnenie. Na Slovensku sa nenašli praveké bane, ale Slovensko drží európsky primát v objavovaní takýchto mlatov. A to v okolí Banskej Bystrice, Španej doline a na ďalších miestach Španodolinskom a Starohorskom revíri a na východnom Slovensku v Slovinkách. Našli sa ich celé stovky a to tiež o niečom svedčí. Ibaže tento mlat je oveľa mladší ako naše rozprávanie. Používal sa pri ťažbe medenej rudy a to je celkom iná historická kapitola. Poľsku, Belgicku, Anglicku majú unikáty. Svetové unikáty. Na Slovensku sa nič podobného doposiaľ nenašlo a sotva aj nájde. Vodná hornina sa ťažila v nehlbokých jamách, ktoré už dávno zanieslo čas, no najmä zničila mladšia ťažba. Dobrý kameň bolo totiž treba nielen v praveku, ale aj v stredoveku. Z limnokvarcitu sa napríklad robili mlynské kamene. Tu v Šťavnici sa používali na jemné mletie zlatonosných a striebronosných rúd, ale robili sa z neho aj kamene na mletie múky. O tom hovorili. Bohatstvo hôr, zlato, striebro, meď a ďalšie kovy vyniesli Slovensko v stredoveku i potom neskôr v novoveku k vrcholom stredoeurópskeho vývoja. No nielen v stredoveku. Začalo sa to dávno predtým. Lenže kedy sa to všetko začalo?
Vyzerá to tak, že stopa vedie dopravo.